Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 1,40 a jsem youtuber. Zdravím vás tady z... Kdo to sléhal? Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 1,40 a jsem youtuber. Vítám vás tady z Liptovského Mikuláše. Dneska tady děláme přenos zábavných plavidel a pořádá to Red Bull. Bude to opravdu velká prča. Dani, poprosíme, aby princes nám zamával. Princezne to neprežil. To bol tvrdý náraz a princezničky nám končia vykúpané vo vode. Veľká noc, princezné sa kúpu. Tak ahoj, vítaj v Liptovskom Mikuláši. Čaute, ahoj. Mladí fanúšikovia tu sú. Môžeš povedať, ktorá loď teba najviac zaujala zatiaľ? No, určite ten pivný set na tých baraloch. Mali super občerstvenie. Presne tak. Posádky si kupovali porodcov a kúpili si napríklad aj Selajsiho, takže Selajsi ďalší z porodcov dnes. No hele, teď jsem se tady někoho pozval, mám ho tady normálně na tom Red Bullu, tak co tomu říkáte? Čaute, je to úplne super, teším sa, je to mega a hlavne tie lodičky sú fakt kreatívne a ja som veľmi kreatívny a moc ma baví vidieť kreatívnych ľudí, ktorí si proste postavia loď a idú fakt po rozbúrenej vode. Je to super. Oh yeah! Ale to je všetko, poďte do plavidla, páni! No ale teraz prechádza neurologický bod tejto trate, tu ich to trošku zrýchli a uvidíme, či prežijú to, čo loď Argo neprežila. Takže Highlander za Unga Bunga! Pozrite sa, aká stabilita, veslú až do cieľa! Zvládne aj tento valec! Teď se momentálně nacházím u kamery, které se říká Jeřáb. Je to kamera, která je zavěšená na 6metrovém rameni a je to kamera, která v podstatě může jezdit nahoru, dolů, doleva, doprava a dělá jako takový ty letecký záběry, které vidíte v televizi. Takže to se dělá konkrétně tady. Tí veslujúci sú naozaj skúsení, pretože používajú techniky aj proti záberu a rôzneho kormidlovania. Je to radosť pozerať, pozrite sa na to, ako plávajú. Absolútne bez zaváhania, idú za najlepším časom. Zatiaľ niečo cez 70 sekúnd. Ešte zamerte, chalani, aj teraz prišiel veľký problém! A prevracajú sa. Daň za rýchlosť. No a protože se jedná o akci Red Bullu, tak je úplně jasný, že tady na každém kousku, na každém metru je nějaký stánek s Red Bullem. Ale tady budou mít za chvilku všichni křídla. No tak uvidíme. 27. tým, muškanty z medziposchodia. Momentálne sa trápia. Snažia sa to vyvažovať dopredu, dozadu, doprava. Všetci doprava. Rýchlo všetci doprava. Nepomohlo. Alfa Cat končí. Alfa Cat je hore valcami, dole Alfom. Alf je teraz pod vodou a topí sa, ale nevadí, mačičky sa tešia. Jede to fakt mazať! Peňaženku! Vymeníme, toto drž. Vedúci, mám kameru, dobre? Dobre. Počúvaj. Ide do vody a uvidíme, či sa mu aspoň trocha bude dariť. Je tam a ide. Tu obdržali 44 bodov a teraz sa prevracajú. Jaj. Pacho, čo si to spravil? Pacho, pozrite sa, už sa topia. Liptovskí zbojníci. Už nám plávajú, držia sa toho voza ako hluchých dvere. A to by ste veru nemali. Tak, podarí sa ho prevrátiť. Áno. Tak, a už je zvoz opäť plavby schopný, pozrite sa, je nezničiteľný. Bol síce dlho hore kolesami, ale vôbec mu to nevadí. Mohol by pokračovať ďalej, až na smetisko dejí. A jeden sa chce odviesť, pozrite sa na to. Áno! Jemu sa táto loď od začiatku páčila, je naozaj nádherná, jedna z najkrajších. Áno, tak to je Jakub Grigár dokonca. Jakub Grigár, juniorský majster sveta. Slalome na divokej vode, ktorý sa takto odvezie v polohe surfera na tomto zvoze. Ešte vyrovnáva.
Divoká jazda. Showman ako sa patrí. Potlesk pre Jakuba Grigara. No jsme na Slovensku, kterým jsme ovce, že jo? Náročná choreografia doplnená náročným textom a skvelým interpretom. Chrbtom prejdú tento nebezpečný valec, to bude nepríjemné. To bude nepríjemné, ale zatiaľ to zvládajú, pozrite sa na to. Aby jsme si mohli fasovat svačinku, Red Bulli a tak máme takovouhle kartičku, na který máme strávošky. Takže hele, vidíte, mám 2 vody, 2 Red Bulli, 10, to je nějaká svačina a oběd. No hele, budeme se zase mít královsky. Zase máme nějaký ty bagetky, banánky, no a hele, pozor, a to nejdůležitější, zase prostě mrazáčky, ledničky plný Red Bullů. No prostě jako Red Bull akce, to je mazec. No a tady je jedna lodička, ze který by měl radost Tomáš Lukáš. Myslím si, že im vydáme a vybaviť skres zdarma. Toto je jediný burger, ktorý nebude podvodný na tom Slovensku. Zaj vodný a vodný. Tým je Tleskáme, burger je hotový. Burgoš sa zatiaľ stále drží na vode. Teraz ale nabral ďalšie litre. Burgoš ide vlastným pohybom. Naozaj len gravitácia ho ženie dole touto vodou. Toto bude tvrdé. Au, to bolelo. Pozrite sa, Burgoš je už skoro celý pod vodou. Ale kolieska ešte stále fungujú. Nie, nevzdávame sa, plávame ďalej. Je vidět, že to tady berou všichni prostě jako hrozně vážně, jako tady vrcholí příprava, jako jo. Tady to vidíte, jo. Hele, prostě jako, hele, jako tady prostě dieta, jo, protože oni, jo, z Bystrice oni potřebují, hele, tady mají nějaký jako sojový busty, jo, sojový chleba, sojový korbáčiky, no hele, prostě to je mazec, jo. Ty budou určitě první, tyhle ty. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Svoje favoritky a teda svoje dievky, ktoré im pomáhajú. A výborne, toto plavidlo, táto občerstvovania na kolesách, ale na kolesách lásky, doslova do písmena, práve ide neohrozene týmto kanálom. Podarí sa to chalanom otočiť späť, alebo nie. Toto muselo bolieť a oni sa zapierajú len nohami do tých driev, takže nemajú tam žiadne úchyty na čižmy. Za kreativitu dostali až 45 bodov. Za show to bude možno takisto veľký počet bodov. Ak dokončia, tak si môžu pripísať ešte nejaké plusové body. Ďalší tvrdý náraz, ale ideme ďalej. Ešte treba zabrať, ešte treba trošku zaveslovať. Poďme, dostaňte sa z toho valca von. A už sú v cieli 177,51 sekundy. No a tady máme kameramany, kteří už se připravují na to, jak tady budou dělat ty úplně super záběry. Ale jako je to veselá kopa a máte se na to těšit. Zatiaľ toto plavidlo vyzerá tak, že vďaka svojmu kruhovému charakteru má možnosť, podobne ako jedno plavidlo už predtým, bude sa takto točiť. Áno, a už sa otočilo na kompletku. Blahoželáme, tlieskame, je to úplne okamžité vyrypanie sa. Toto plavidlo dlho nevydržalo, ale je to, ako sa hovorí, bajša je technika. No a tady máme hlavního promotéra, tak co, jak probíhají přípravy? Hele, dobrý, všechno funguje a musím letět, protože potřebuji něco zařídit. Tak zdar! Ale ako vidíte, držia sa svojich rakiet zubami nechtami. Pokračujú ďalej, hoci bez vesiel, hoci chrbtom. Už sú vo vode, už sa nám vykydli, už sa topia. Háčte im záchranné laná, chytajte sa. Bambi pomôže, samozrejme, tá nafúková. Bambi, plávaj si. Aspoň Bambi dokončí túto plavbu, ktorú Kimboat nedokončí. Zvládnu mamut, ale budú na tej zlej strane. Tak nezvládli ho. Pozrite sa na to. Tak pred mamutom Santa Pivaria končí. A tým Pivari bohužiaľ musel opustiť Santa Pivariu. Aj keď sa z toho teší, tak na ich konte bude 0. To je menoslov tejto posádky týmu Monstorm a lode Argo. Posledný veľký zjazd, posledný bubol, ale vyzerá to zvládnu. A vesujeme do cieľa, tak nie! Vyvrátili sa pred koncom! Opustite loď, ktorá sa rozpadla. Nechýbalo veľa. Pripomínam, že podľa pravidiel musí do cieľa
doplávať na lodi aspoň jeden člen posádky, aby bola loď časom ohodnotená. To sa v tomto prípade týmu Monstorm nepodarí. V týchto valcoch to môže byť dosť nepríjemné. Vpredu sedia Martina s Janou a vzadu Ondrej s Petrom a už sa prevrátili. No tak, nech sa páči. Titanic sa už prevrátil, nákupný košík je hore dnom. Banán už je vo vode. Rozmočené mlieko, Tetra Pak to hádam vydrží. Snažia sa ešte dostať možno do lode, otočiť ju späť, ale už to asi nepôjde. Niektorí sú pod vodou, ale majú tam zrejme vzduchovú bublinu a nemusel by to byť problém, už sa im podarilo vyplávať aj von. Vidím zatiaľ 1-2 hlavy. A kde sú 3. a 4. A vidíme aj dramatické momenty. Bočnica už je preč. To je bezpečnostná bočnica, ktorá sa odpojí v prípade nejakých problémov. Tak už máme aj 3. členku posádky von. Trošku sme sa napili vody, ale nevadí. Veľký potlesk pre nákupný košík a Tesco tým. Gogoman! Dobrý večer. Večer, on už má večer, nevadí, je to nočný vták. Gogo dnes bude točiť pekné videá, takže všetky potom nájdeme na ktorom YouTubeovom kanáli? youtube.com/gogoman.tv. Ahoj lidi, jmenuji se, daj mi 1,40 jsem youtuber, děkuji, jsem se tady dneska potkal, no. Já jsem Gogo, mám 19 a jsem těž youtuber. My jsme oba dva youtubeři, to je neuvěřitelný. Tak v vodě. Red Bull, nazar.